3, 2, 1. Takže čo ide o nového videa? Vidím spolu s kamarátom mojím a samozrejme s bratom. Čaute. Čaute, ľudí. No a my... Matej! A minulý diel som nedokončil, prepáčte mi to. Sa mi to celé podarilo, blúbilo mi to, takže tu máte vlastne ďalší diel. Dúfam, že to užijete, snažím sa strihať videá a snažím sa. Takže budem rád za like a odber aj na Leovom kanáli, ktorý budete mať dosť. No, budete mať môj kanál na TikToku a by ste nevedeli, že ak sa nechcete pozrieť na podpísku, tak ja vám poviem moje meno. Teraz vám to aj na kameru vystrihne, moje meno Dark Knight. A ideme na to. Vlastne jeho meno máte vlastne tuto, kde je prepátka. Na obráze máte moje meno. A dúfam, že máte pri sebe vodu, lebo musíte piť. Alebo popcorn, alebo bramborky, alebo čo. A ideme na to. Super Dad! To je zvuk. Dobrá. Samozrejme, nebude to len tak, že blablabla odfláknuté. Bude to zostrihané, aby to nebolo dlhé pre vás. A bude tam aj hudba, aby ste niečo mohli. Samozrejme, snažím sa... Na cenu tak. Ne, proste nebudem zarábať na YouTube. A ideme na prvú hru! Ale že veľmi sme spolu. Ešte asi tým druhých dverí, čo? A ja som sa tam videl červená hlava. No a ľudia, my sme na prvej hre, ktorá je Red Light, Green Light. Dobrá hra, nie je ťažká, ale keď sú tu naozaj debilní ľudia, tak je to sakra ťažké. A my tu jednu vec ideme vyskúšať. Aha. Poďme. OK, poďme. Počkaj, púti ma? No. Ja chodám tam tímkovi. Teraz môžeš. Kam som to je potka... do prdele, prečo si ma pustil? Yes! Yes? Samozrejme. Ja si pomôžem. To bude pomôcť, sorry tam. Ja tam donesem. No, potom. Ty chápu. Lasto, Iper mu pomáha. Super. Určite dverí. Tak aj ja som mu pomohol. Ja mám pomôcť ešte niekomu inému povedal. Čo napísal? Ja pomôžem. Že mne. Tak poď ku mne. Poď sa otoč. Aha, lebo on má boost. No. Napíšeme, že budeme s tým kamaráti teammates. Yes. Anna, Buda, čo sa si zapiť? Lásko, toto nezapijete, ten čo má plás, ten môj kamoš. Takže prvá hra je za nami.
tam ten mrtvý. No a vlastně, my jsme tuto hru dokončili a vrháme se na druhou hru. Ne. On je u nás. Hodíme ho tam. Co to bylo? To ten rohoč. Je. A další hra je Dalgona. Určitě každý pozná. A táto hra byla v prvé sérii. A za mě moje nejoblíbenější. A máme krůžok. Tak se do toho vrhneme. Doufám, že... Tak to dáš, Mate? Dáš to? Tak chodilo opatrně. Dobre, tak máme tu Mateša vypnúť. Lebo to je minihra. To je jediná hra celá. No je. Aha. No a ľudia, sme na ďalšej hre, ktorá je prečo. A ja som možno, že proti Rasťovi a proti Leopardovi, No. neviem. Uvidíme a dúfam, že budeme spolu. Aj Leopard. Držte palce. A typek je helikopter. No a samozrejme, ten, kto nedal like ešte, tak ho okamžite dajte, inak príde frontman a ste... Áno, a ja som proti Rasťovi. No a držte palce. Už to vyhrál alebo ja. Vyberte si sami. Video bude pokračovať mňou alebo Rasťom. Stopnite video a napíšte do komentárov, kto podľa vás vyhrá. Presne, uvidíme. A potom, keď si to napíšete, uvidíme, či budete mať pravdu, alebo nie. Moje láska. A mám taký pocit, že to budem ja. Začínajú. Neviem tak. Poďte. Good game. Vakúm! Vidí? A ľudia, mám aj tú správu ešte jednu. Môj vrát to veľmi ťažké. Niekam. Tam musíš skočiť cez lano a potom nejaké tlačíčka ťukať, že ti ukáže napríklad Ečko, Rko a neviem. A ešte balans. Veľmi to ťažké. A som hral. To sa nedá proste. Nedá. Neviem, niekto vyhrá. OK, ľudia, sme na štvrtej hre menom Jump Rope. Uvidíme, či to dá. Má to byť najťažšia hra. Ja ma to nedá. Neviem, dobre, vidí. Rakún, kaša, rakún. Pačko. Dečko. Ne! Áno. Ne, to župu. Konec. Takže ľudia neprežil a Squid Game vlastne nevyhral. Takže tu ja končím. Ďalšie video, možno zajtra, možno dnes. Uvidím, ako mi bude mať čas. A ja idem zeditovať toto video. A vy si pustíte ďalšie videá, ktoré ste nevideli. Takže čau.